Bellingham, když to řekneme takhle, tak je to prostě jakoby náhrada teda za Benzemu. Ale to je jenom jakoby top hráč za jinýho top hráče, ale ten kádr si furt neposilnil. Víš, a zároveň jsme si říkali, že nikdy prostě tam nebude, že nikdo nečekal, že ty mladí hráči budou dostávat tolik prostoru. Nikdo nečekal, že Modrič bude relativně posazený. Mm-hmm. Víš, že se upozadí tyhle hráči a že přednost budou dostávat ty mladíci. Víš, to jako reálně nikdo nečekal. Budoucnost Martiala pro těba v fotbalovém světě, kde bude? Půjde někam, zjistí, že je k hovnu a půjde zase někam do píči. Ahoj, vítám vás u novýho dílu v roce 2024. Yes, podcast Fotbal netradičně, úderná dvojice, jsme tady i letos. Práža prežil, Silvester. Os, není problém. Takže ahoj Vlko. Ahoj Práža. No, jsme tady spolu. Tak řekni, co budeme probírat. Bože, nevím všetkým tak trošku vtipně. Ty, čo jsou na Hero Hero, vlastně vědě, o čo celkom jde. Ceníme Prážu a jeho načasování podcastu. Každopádně dneska tu máme klasické rozkecáno, které bude tak věnované polovici sezóny Premier League. S tím, že se udělalo aj kopu věcí, vlastně, odkedy jsme nahrávali poslední podcast. Superliga, Ancelottinový kontrakt a tak ďalej. Tieto veci budú na Hero, no a na YouTube, ako vravím, prestupové obdobie, Premier League, aktuálna tabulka. Pozrieme sa na nášho milovaného, alebo môjho milovaného Ten Haga. Pozrieme sa na Pochettina, Eddieho Howea a nejakých voľných hráčov, kto kam, kde, prečo a tak ďalej. Nebudeme to naťahovať, choďte na herohero.co/football netradične a začíname. Může být? Yes. A zároveň ještě poslední věc, Vlko píše články, takže nezapomeňte přijít na Hero. A i v novém roku píšem články. Yes, i v novém roce a my tam hrajeme manažera. Nebo máme tam... Já už nehrám manažera. Druhou sezónu, cože? Já už nehrám manažera. Jo, Vlko ne, ale on zase začne hrát, že jo. Teďka jenom dostal rage. Každopádně. Nezačnem, já už jsem to vymazal. Ty jsi to smazal? Jasné. Ty jsi král. Tak jestli to nebudem ničit život, tak tou hrou je to. No, tak my každopádně máme skupinu ostatní, kde hraje manažera, dali jsme to za Crystal Palace, teďka vlastně dokončujeme druhou sezónu. Takže takže vy, co třeba hrajete manažera, tak na Hero určitě dojděte na Discord a máme tam nové skupinu, kde řešíme jako manažera nonstop, to je skupina, kde jsem asi nejaktivnější. Je to tak. Jinak tam chodím často. Další týždeň budou aj ceny Fotbal netradičně za rok 2023. Mm-hmm. Takže a na to se můžete těšit, protože mali jsme nahrávat dneska ceny, ale nakonec došlo k výrazným změnám. Pozdravujeme všetkých zúčastněných. Přesně. Zdravíme všechny. Jsme rádi, že jsou všichni tady. Je to tak. Kurva, no tak pojďme na první tému. Pojďme na první tému, no a máme tu za sebou vlastně polovicu Premier League, máme za sebou všetky ty vianočné kola, které byly viac menej, poměrně neúspěšné, dá se povedať, pre také ty top týmy, respektive poměrně veľa se tam toho udialo. Aktuálně teda k prvému prvý, ještě před zápasem Liverpool Newcastle můžeme bilancovat, že Liverpool teda na prvom mieste, Aston Villa na druhom, City na treťom, Arsenal štvrtý, piatý Tottenham. Potom už pomerne veľká medzera, West Ham, United, Brighton, Newcastle, Chelsea, tak to nejako by sme mohli uzatvoriť tú prvú desiatku. Luky, polovica sezóny za nami. Ako by si to aktuálne možno zhodnotil? Tak zatiaľ tak všeobecne a potom sa možno pristavíme pri každom týme, že problémy, prestupák, čo od nich očakávať, čo možno im vyšlo, čo nevyšlo. A koho teďka myslíš? Celkovo, keď sa pozrieme tú tabulku, proste Premier League, Liverpool prvý, Aston Villa, City, Arsenal, Tottenham, West Ham, United. Také dojmy. Víš, že ja nahrávam na ten telefon, že ja sa ani nemôžu podívať na tú tabulku teďka. Ale obecne ako je, tak je tam spoustu týmu, pro ktorý to podľa mňa extrémne sklamání, což je samozrejme trojice, no minimálne United a Chelsea, tak to je úplne tragédie, ale i Newcastle je ako extrémně za očekáváním.
I když já třeba jsem si jakoby, nebo takhle, nečekal jsem, že budu na tom až taky špatně, ale jakoby už před sezónou, vlastně já jsem šel i s tebou do té sázky, že jo, akorát jsem nečekal, že Chelsea bude takhle tragická, ale já jsem šel i do sázky s tím, že jsem vlastně jsem čekal, že Chelsea bude nad Newcastlem a právě z velké části kvůli té lize mistrů a prostě oni nemají široký kádr a teď je to dobíhá. Takže minimálně tyhle tři kluby, tak tam je to extrémně špatný, potom zase máme na druhé straně Aston Villa, která jako to je neuvěřitelný, že jo. Mm-hmm. Takže, ale obecně mě jakoby baví ty zápasy, takže jako nekoukám na United, to jsou jediný, který mě nebaví, ale jinak podle mě až na ty faily s rozhodčíma, který jako byly občas přepal, tak je to jako dobrá sezóna, nebo takhle hodně obecný jako dojem. Mm-hmm. Těž můžu povedat, že táto sezóna Premier League je fakt nabitá, ale ukazuje se, že prostě ty týmy ani zďaleka nie sú dokonalé. A ja tak aj badám vlastně, že po týchto Vianociach strašně velkou takú, ja už ani neviem, ako to nazvať, lebo ešte pred dvomi týždňami sme hovorili o kríze City, teraz už sa o kríze City nehovorí. Dneska som si otvoril Twitter klasika, išiel som na vlastne fanstránky Arsenalu, tam obrovská panika, hrúza, des, z posledných 5 zápasov v lige vyhrali iba jeden a tam už sa úplne hovorí o takých veciach, že mne sa niekedy až rozum zastavuje a tak mi to pripadá, že ako keby, že tie očakávania každého fanúšika sú v tej Premier League už tak obrovské, že jednoducho dva zápasy nevidú a mne to príde tak, ako keby celý klub prestal fungovať. Fakt si otvorte schválne stránky Arsenalu a tam proste akože to sa nakladá. Ako na celý Arsenal, na všetky rozhodnutia, na hráčov a úplne ako keby sezóna zahodená. A takisto niečo som registroval pri City, pri Liverpoole zatiaľ asi ani nie. Tí idú tak akože stabilne, dá sa povedať, že dobre, bez nejakej vážnejšej krízy. Ale to je neuveriteľné. A priznám sa, že keď tak pozerám na tú tabuľku Premier League, tak skutočne tu máme 10 akože veľmi kvalitných nabitých mužstiev a jednoducho každý nebude môcť vždy skončiť proste v tej prvej štvorke alebo peťke a tie očakávania fanúšikov tam budú, takže ja neviem popravde, kam to bude smerovať, ale skutočne Arsenal je štvrtý, zatiaľ stále teda, aj neviem ako dopadol zápas Liverpool Newcastle, sú ešte vlastne akože v title race. Ale veľká panika, veľká negativita na stránkach. Tak čo, Luky, sme už také svedkami takej tej veľkej desiatky proste v Premier League, že skutočne sa treba pripraviť na to, že aj tie top týmy proste už budú strácať viacej ako obvykle. Ako prvý Liverpool má už 6 remíz, dobre, iba jednu prehru, ale 6 remíz. To je pomerne dosť na polovicu sezóny. Ne, ako určite. Ja si nemyslím, že máme nejakou veľkou desítku, asi protože ty rozdíly mezi těma týmama jsou obrovský. Jakoby, když se podíváš Chelsea, Newcastle, United versus dejme tomu Arsenal, City, Liverpool, tak to jsou úplně jiný úrovně týmu. No určitě, ale víme, že Chelsea se radí jako prostě mezi velkou klub. Jasně, jako řadí se mezi velkou klub, ale minulý rok byli 11. a teďka jsou 10. dokonce. Víš, takže jako prostě ten level, oni prostě vypadli z té top 6, ale jakoby vypadli nejenom tabulkově, ale i herně a tím vším, takže jakoby nemyslím si, že se to takhle, je určitě víc kvalitních týmů, to je jednoznačně, že chodí fakt výborní hráči, chodí do týmů, který hrajou prostě střed tabulky, což je crazy. Takže že chodí do té Premier League fakt jako neuvěřitelný hráči, ale na druhou stranu, co je podle mě možný, že se bude víc ztrácet, ale podle mě tohle tady bylo vždycky, jenom my jsme tady měli vždycky neuvěřitelný City pod Guardiolou, který tu ligu vždycky tak přejeli a teď oni byli schopní snad půl roku tyhle nestratit, chápeš? Mhm. Víš, v těch jako formách, když měli ty druhé poloviny sezóny, tak oni někdy tyhle ztratili v únoru a pak už do konce sezóny ne. To bylo crazy, jestli si vzpomínáš, jak vyhráli obod před tím Liverpoolem. Mm-hmm. Tam ale oba mužstva nestráceli prostě snad pol sezóny. No jasně, ale to byla jako výjimečná sezóna, ale když se podíváš na ty ostatní sezóny, tak jasně, máš tam City, který jakoby dominovalo, ale jinak máš, víš, že
ty ostatní týmy vždycky ztrácely, že to je tady jako celou dobu. Mm-hmm. Těch posledních, nevím, 10 let to tak podle mě jakoby je, nebo minimálně posledních 6 let to tak je určitě. Akorát tam byla výjimka toho City, který prostě totálně dominovali. No. Mm-hmm. Takže víš, takže to trochu zkreslilo jakoby to očekávání. A oni teďka jsou vlastně pro ně v krizi, ale jsou furt kousek od titulu, že jo? No právě. Ale to jisté, ale pro ně to samozřejmě krize. Ale se to děje. To jisté v Arsenale se děje prostě. Fakt, že 5 zápasov, 1 výhra, vím, že to je jako, že znie to tragicky a velmi zle, ale fakt mi príde taká obrovská, doslova až panika. Medzi fanoušikmi, strašná velká negativita a podobně. A pritom, akože, ja by som chcel mať problémy Arsenalu, priznám sa. Ako fanoušik Manchester United. Takže, a keď sa pozrieme na tú tabulku vlastne teraz, tak ako by si to videl, taká predikcia na tú druhú polovicu? Sa na ní nepozru, pretože nemôžu, že jo? OK, tak ale to viem, ale chápeš. Že od koho by si možno očakával titul, top 4? Od koho titul? Mm-hmm. Kámo, já kdybych si měl teďka vsadit, kolik ztrácí City na Liverpool? 2 body. No, tak já si myslím, že... Nebo kdybych si měl někoho vsadit, tak prostě jdu do City. Mm-hmm. Že stále prostě City. Mm. Já prostě dokud tam bude Guardiola, tak pro mě budou vždycky prostě favoriti. Mm-hmm. Tak City tu velkou ohromnou krízu prekonali, kdy tam mali fakt náročný žreb. Vrátili sa z majstrovky sveta klubov, vyhrali 2 zápasy a situácia je zrazu, alebo kríza je zrazu zažehnaná a už tu máme krízu Arsenalu a myslím, že takéto ešte mini krízy čakajú vlastne na každý tým. Kto ale určite je v kríze, je teda Manchester United, tam sa toho udialo cez Vianoce trošku viacej, jednak tam bol pomerne skvelý comeback proti Aston Villa, kedy sme prehrávali a nakoniec teda sa otočilo na 3-2. Opäť zavládla pomerne veľká pozitivita, opäť sa chválila aká bojovnosť hráčov, ochota otočiť zápas. Priznám sa, ja nie som fanúšikom tohto zápasu. My sme to sledovali aj na Discorde spoločne s chlapcami a za mňa to nebolo až tak skvelé, ako sa to prezentovalo. Každopádne OK, vyhralo sa proti Astonville, to je super. Facka prišla v zápase proti trápiacemu sa Nottinghamu Forest, ktorý sme opäť prehrali. A opäť sme podali jeden tragický, biedný a doslova otrasný výkon. Luky, stále veríš ten Hágovi? Úprimne. Ja mu jako moc nevěřím, ale to neznamená, jako, že já bych ho furt neměnil takhle. Ale jestli mu stále věřím, ne? Tak moc ne. Kámo, ne, protože... Já si myslel, prostě... že se trošku změnilo, popravdě. Ne, alebo... kámo, ani ne. Jakože já jsem hodně rezignovaný. Já jsem z posledních... Já si koukám, kámo, na všechny, kromě United, protože mám na to fakt nervy vždycky. Jako shodou okolností, tak jsem viděl za poslední dobu právě zápas Aston Villou. A jenom druhý poločas jsem viděl. To si viděl to dobré tým pádom. Jo, právě, takže to bylo extrémně dobrý. A teďka s tím Nottinghamem, tak já jsem nebyl doma. Mm-hmm. A vlastně jsem na to úplně zapomněl a viděl jsem, že se prohrál. Říkám, no, jako. Chápeš, takže pro mě byl hodně zlomový zápas s Bournemouthem. To byl třeba pro mě zlom v tom, že jsem na spoustu zápasů přestal koukat, protože si nechci ničit své psychické zdraví. Takže prostě to vypouštím, ale koukám prakticky jako na všechny ostatní, jako no, takže tak. A nebo já si pustím jakoby i ty United a teď jsem fakt ty poslední 3 zápasy, jak jsem viděl jenom poločas s Aston Villou, takže to bylo jakože super. Ale jinak prostě takhle. Já si nemyslím, že je to prostě trenérem, protože tady už změnili se tady všichni, bla bla bla. Přijde nový trenér, zase bude tady, že chápeš, vole, nová éra a tyhle hovna. A nevím, no, já začínám už popravdě být taky trošku alergický na ten Haga. Já ne, ale, ale je to dost možná tím, že nekoukám na ty na nějaký ty zápasy, jsem neviděl, takže možná víš, že vidím prohrál, říkám, no, je to prostě v píči, ale je možný, že nejsem na něj kvůli tomu jako ještě třeba alergický, no, takže takže jako moc mu taky nevěřím, extrémně mi to nebaví, jako ta hra nemá žádnou myšlenku, to nemá vůbec nic, vůbec nevíme, co děláme, ale nemyslím si, že přijde někdo, kdo by takovo otočil, no. Tak mě už tak jako nevím, že jsem v skupině, že ten Hag out alebo něco, ale jednoducho já už prestávám mať nádej v samotného ten Haga a všetky ty věci, které se tam dějí,
mne to príde ako extrémne už také doslova, že oni síce hovoria, že to mužstvo ešte stojí za ten Hágom, že otočil sa zápas proti Aston Villa a podobne, ale ja som na jeho osobu popravde už úplne rezignoval a poviem tak, že všetká taká tá dobrá mienka, ktorú som o ňom mal, tak zrazu je fuč, priznám sa. Absolútne tam nie je. A čo je najhoršie, že ja už prestávam vlastne absolútne veriť v nejaké jeho schopnosti, čím sa vlastne často tak akože zamýšľam nad tým, že či ho tu vlastne ešte chcem, či to už len nie je také, že verím v nejaký zázrak, že no ešte to možno otočí, dajme mu čas. Ale priznám sa, keď vidím všetko na ihrisku, a OK, sem tam si vidíme nejaký záblesk, či už to bude zápas proti Chelsea, alebo polčas proti Aston Villa, ale mi to príde ako extrémne málo a my sme reálne 3 body za Wolverhamptonom, ktorý je 11. Hej, a akože, dobre, teraz sme 7, čo je ešte také relatívne, že OK, dá sa povedať, ale my sme reálne 3 body za Wolves. 3 body za Wolves. Před Wolves, ne? No, ako tak, 3 body pred Wolves. Mm-hmm. A vlastne, keď budeme mať rovnaký počet bodov ako oni, tak budeme mať ešte horšie skóre ako Wolves. A toto je pre mňa taký, že pre Boha, že to už si len fakt akože naivný blázon. A ja viem, že môžeme teraz tu viniť cez vedenie a všetkých opäť, ale treba si povedať pravdu, že aj to, čo vidíme na ihrisku, je niekoho známka by to mala byť a hlavne to musí ísť za ten Hágom. A za hráčmi samozrejme, ale aj za ten Hágom. On je za to zodpovedný a je to príšerné. Takže priznám sa, neverím, že ten Hág ukončí sezónu a priznám sa, asi keby ho vyhodili aj hneď zajtra ráno, tak by som absolútne asi nenamietal, nevyplakával by som, nešiel by som, nelekal by som do Manchesteru s podpornými vlajkami a so zeleno-žltým šálom, ale asi by som sa tešil na niekoho nového, priznám sa. Jako mne by to asi taky nevadilo, na druhou stranu si nemyslím, že je to řešení, no. Já jako taková poslední věc, která mi vlastně dodává jako nějakou důvěru, tak je fakt spoustu jako zranění a ta obrana celkom, prostě... A tu vám celkom akože protiargumentovať, protože ja súhlasím, že zranenia boli aj v obrane, ale napríklad, čo sa týka našich útočných čísel, v počte strelených gólov sme 18. v Premier League, čo sa týka XG sme 19. Čo sa týka premienenia akože striel alebo šanci, sme 20. A čo sa týka gólov v prvých polčasoch, tak sme ich strelili iba 6 a sme 19. Hej, to sú také iba ofenzívne čísla. A keď sa nad tým pravdu povedať zamyslíš... Tá ofenzíva je príšerná. Aké zranenia sme mali v ofenzíve? Bruno je non-stop... Tam boli zranenia jenom v defenzíve. No a vieš, a proste, že... neviem, Rashford je zdravý, Højlund s Marcialom sú tiež zdraví, Bruno je non-stop zdravý, Antony je zdravý a vlastne to je naša ofenzíva celá. OK, Sanchez sme vyhodili z týmu, ale to je vec Ten Haga nejakých vnútorných predpisov, ale ako na jednej strane sa Ten Hag vyhovára na zranenia v ofenzíve, ale naša ofenzíva je skoro celú sezónu fit. A ja viem samozrejme, že záloha je prepojená s útokom a tak, že to nie je tak jednoduché povedať, ale my tu hovoríme o nejakých veciach a naša taktika aj v zápase s Aston Villou, neviem, či si tak sledoval dopodrobno, alebo si to mal tak pustené, alebo koho by to bavilo, však celá taktika pozostávala z toho, že sme tam mali snať 50 offside-ov, ale sme to nakopávali za obranu líniu Aston Villy. To bolo celé, čo by sme dokázali si vytvoriť v celom ako v zápase. Tam nebola známka nejakého moderného futbalu, niečoho, čo vidíš u ostatných tímov. To bolo proste hra, že prekopni obranú líniu a niekto to dobehne. Rashford alebo niekto. A ako toto sa chváli, ako ja chápem, 3 body proti Aston Villa, super, ale keď sa na to pozrieke detailnejšie, ja som tam nevidel nič, čo by sa reálne dalo chváliť, okrem toho, že sme ten zápas otočili. Takže ako nakopávať lopty za obranú líniu a veriť, že to offside nebude a že proste utečieme tej obrane, tak ako to má byť futbal 21. storočia a ako to má byť futbal, na ktorý sme sa my tešili, že konečne budeme hrať nejaký moderný futbal pod Ten Hágom, tak ako díky moc za taký futbal, priznám sa. To akože fakt nie. A aby sme sa nejako podľa toho United... A s tým souhlasím inak, co říkáš, ako je to všetko pravda, že jo? No jasné. Takže ja
absolútne nulová dôvera v Ten Haga, absolútne nevidím čo len nejaký náznak niečoho, čo my chceme hrať. Tu sa chváli, že, alebo sa ho očakávalo, alebo stále tu niekto ešte verí v to, že my tu budeme hrať nejaké, ja neviem, ultra pressingy a Ajax 2-0 a podobné veci. My sme absolútne neschopní, leniví a naša taktika pozostáva z nakopávania lob na Rashforda. To, jak by povedal presne Pavli, že to je celá taktika naša a to je pravda. A toto je ďalšia vec. Absolútne neverím v to, že Ten Hag dokáže nejako, ani to tam nevidíme vlastne, že by sa snažil niečo, neviem, proste nejaká kontrola nad ihriskom, nič tam také proste, nie je tam. Je to proste márny, slabý a ako vravím, že keby ho aj zajtra vyhodili, asi by mi to úplne že nevadilo. Nestotožňoval by som sa s tým, stále sa nejako chce duševne veriť, že to ešte dokáže zvrátiť, neviem, príchodom Lisandra, Casemiro, že príde fakt, neviem, so sixpackom alebo s niečím a zrazu budeme lepší, ale keď na to pozrieme na to mužstvo, tak to je fakt jedna veľká, obrovská tragédia. A keď vidím všetky tie správy, ktoré sa objavujú v médiách, najnovšie teda Varanovi nepredložíme ako opciu. Budeme sa vlastne spoliehať na to, že bude sať nižší plat. A všetky tie správy okolo toho, tak ja neviem ani, či má byť vôbec optimisticky do ďalšej sezóny, pretože takto vyzerá, že nás čaká opäť nejaká ďalšia prestavba kádru. Samozrejme, to bude asi podporené tým, že oficiálne už vstúpil Ineos do Manchester United, všetky tie veci, o ktorých sme už rozprávali, 25% športová stránka pod ich drobnohľadom sú pravdivé. Aktuálne sa čaká na schválenie od Premier League, to má trvať nejakých 6-8 týždňov. Každopádne už tam sú a ten influence tam je. Tak toto je ešte také, že niečo posledné, čo sa človek snaží chytiť, že tam proste prídu a urobia na ďalšie leto fakt nejaké rozhodnutie, ktoré budú dávať zmysel, ale ako ja neviem. Ja si vždycky vravím, že či toto už je reálne to najhoršie, čo sme zažili za to obdobie od odchodu Sira Alexa. A ja neviem, ja mám taký pocit, že už sme veľakrát hovorili, že dno sme už prerazili alebo že ideme nahore alebo niečo, ale aktuálne mám zase akože pocit, že my zase prerážame dno. Ako podľa mňa už to bolo i horší, ako, ale... Myslíš? Podľa mňa jo, niektorí tie časti pod Fanchálem a tak, to bylo ako... Jako, ale to bolo možná tím, že ja som bol už alergický na ní, no, neviem, jak moc no práve, že už sme boli alergický na Ten Hag a alergický na Solskjaer, ale priznám sa, keby Luky toto predvádzal Solskjaer, čo predvádza Ten Hag, tak už dávno voláš po jeho vyhadzove a to ako nemyslím zlom. Proste sympatie zohrávajú úlohu pri formovaní nejakých názorov, ale ja si myslím, ale hele, inak ešte to není, že bych měl k Ten Hagovi nejaký ako extrémny sympatie. Ja viem, spíš to je celková rezignácia. To je proste rezignace na to, že asi tam nejde o to, jestli to je Ten Hag, nebo to je jako někdo jiný, protože kdyby sme měli hodnotit práci Ten Haga, tak to je naprosto tragický. Jo, to se nemusíme o ničem bavit. Ale já už jsem takovej, že už nechci další změnu trenéra, protože si nemyslím, že je to v tom trenérovi, že jste jí zkoušel úplně všechno. Takže si říkám, radši jako zkusit to jinak. Víš, jakože zkusit to tím stylem, že no tak pojďme s ním zkusit překonat tu krizi a třeba se to jako nakopne. Otázka, či to nie je také, že prešlepovanie na mieste, vieš, že ti potom... No môže to samozrejme bejť, ale víš, ale nechci zase ho vyhodiť, začínať novú éru, nakúpiť nejakýho blbce zase za 100 miliónu a za rok zistiť, že ho vlastne ani nechcem, pretože přijde novej trenér a hraje inak, jo. Takže spíš asi jako kvůli tomu, že to není, tam vlastne v tom mým názoru ani vôbec není Ten Hag dôležitý, tam jde o to, že ja obecne jako prostě, ať už by to bol kdokoliv by chtěl, aby prostě jako zůstal. Protože bych to chtěl zkusit s nějakou stabilitou prostě, no. A možno to zkusit právě ještě s tým novým vedením, že možno oni do toho privezou něco, něco nové, ale to už také vravím, chytaně se iba nějaké slamky a kvrém, já jsem úplně rezignovaný na United. No jasný, a tam je to, jo, já úplně, já nekoukám zápasy a ani ty další, jako nemám v plánu se ani dívat upřímně, protože akorát mě to sere, nebo maximálně víš, že si to pustím do pozadí a budu toho hra manažera. Víš, jakože že max jako takhle, ale jinak já taky to mám jako úplně rezignovaně, a to vidíš, to je po všech stránkách, jako když tam, vole, přijde prostě hygiena a dostanu jednu hvězdičku z pěti, vole.
Mají úplně tragickou hygienu, kámo. To vidíš, že ten klub jako je v píči po všech stránkách úplně. Je to pravda, no. Víš, že to není jenom výkonech na hřišti, ale tam je to úplně celý tragický. Teď jako pak se tady řeší, vole, je tam špína, jo, evidentně podle té hygieny. Máme úplně zastaralý vybavení, pozdravujeme Ronalda. A mimochodem nejlepší střelec z roku 23, cením. No a ještě na hřišti je to úplně tragický, že tady máme brutálně přeplacený hráče a píčo v základu nám hraje, vole, 50-letý Evans. A ještě možná nejlepší na hřišku. No, to je další věc, no. To je úplný skandál, jako. Takže to za mě je to jako úplně tom ztracení, jako úplně všechno, že tam jediný, co funguje v tom klubu, jak je marketing. Za mě najsmutnější z toho, že jsem vždycky před sezónou vravil, že máme nějaké vybudované jadro týmu, kterého se budeme akože moc opřít v další sezóně, a že jsme to poměrně dobré podle těch jmen aspoň v Blacky posilnili, a vidíme, že vlastně u nás ani to jadro neexistuje, protože z toho jadra, o kterém jsem vravil, že Varan, Lisandro, možno Shaw, Casemiro, Bruno a Rashford, vlastně skoro nikto ani nehrá nějaký dobrý futbal, hej? A prostě oni to mali ťahať a ani to neťahajú. Ale aby sme teda neboli iba pri Manchester United, tak celkom zaujímavá téma sa ponúka podľa mňa aj v Newcastle, ktorí áno, objektívne tiež majú zranenia, spolu s United teda je to asi najväčší počet. Môžeme sa o tom baviť, samozrejme, kto má aký káder, akí hráči sa zranili. Pravda je taká, že skutočne tam ten dopad tých zranení je, plus do toho tá Liga majstrov, ten úzký káder, aj samotný vlastne Eddie Howe o tom často rozpráva, že finančná fair play ich trošku akože obmedzuje v tomto a vlastne nemôžu nakúpať, ako by chceli a hlavne mohli. To je dosť dôležité. Aktuálne teda Newcastle s katastrofálnou formou, z posledných 5 zápasov iba jedno víťazstvo na pôde Fulhamu, inak akože samé prehry, prehra proti Lutonu, prehra proti Nottinghamu, s Tottenhamom debacle, prehra s Evertonom 3-0, fakt veľká katastrofa. Luky, myslíš si, že Eddie Howe je ten správny človek pre Newcastle? Jednak možno preto nejaké možno odpichnutie, ale možno aj z dlhodobého hľadiska, pretože taká celkom dobrá debata vznikla na Discorde, alebo aspoň, neviem, či to bola vlastne debata, ale iba taká myšlienka a vlastne prišiel z ňou klasický Pavlis, pozdravujeme na Discord, že či vlastne Eddie Howe je dobrý manažér pre Newcastle z dlhodobého hľadiska, keď sa pozrieme na to, že vlastne aký futbal aktuálne teda dominuje v Premier League, či už to je Arteta, Liverpool alebo City, tak či vlastne s tým štýlom Eddieho Howea, že proste ubehajme všetkých a všetci tí, ja neviem, Joel Lintonovia a takí tí závodníci, bojovníci, či vlastne je toto spôsob, akým Newcastle môže dlhodobo vlastne sa snažiť byť v top 4, alebo proste snažiť sa vyhrať vlastne tú Premier League. Či by akože nebolo možnosť možné, alebo vhodné po tom, čo sa teda niečo už v tom Newcastle urobilo za tie 2 roky, trošku ísť takým iným smerom. Samozrejme, ten iný smer znamená, že dozveda hráčov z toho aktuálneho týmu možno bude nepotrebných a zbytočných, ale či si myslíš, že či Eddie Howe je vlastne fakt to meno, ktoré urobí z Newcastle vlastne veľkoklub, alebo ašpirant na titul, pretože ja začínam na trošku pochybnosti, popravde. Ja cením ten výber hráčov, fakt to vyberajú do toho štýlu Eddieho Howea, ale celkovo ten koncept, ktorým idú, je podľa mňa z dlhodobého hľadiska to nebude úspešné. Ako oni môžu vylekeť nejakú sezónu, vidíme, že v minulej sezóne to dokázali, ale ten štýl, ktorý predvádza Eddie Howe, mi nepríde ako správny, alebo ako pre nejaký akože progresívny. A mi to príde dosť zvláštne. A to aj inak aj u United rozprávam, že proste my vidíme, že je tu nejaký trend, ktorým si by sme sa mali uberať. Samozrejme, môžeme sa byť o kvalite hráčov, že či na to máme takú kvalitu, také niečo hrať. Ale je tu proste nejaký trend a vidíme, že takto, keď sa pôjde, je to úspešné. A potom tu vidíme týmy, ktoré si stále idú taký ten oldschoolový futbal a neviem, proste ktorý pre mňa nemá akože perspektívne vyhliadky. Tak čo ty a Eddie Howe? Už tie 2 roky? Jo, hele, za mne
já si to asi rozdělím na dvě části, protože jestli Eddie Howe dokáže udělat aspiranta na titul, to nevím. Nebo o tom nejsem jako přesvědčený. Mm. Nejsem přesvědčený ani že jo, ani že ne. Ale čím jsem se jako naprosto jistý, že totálně předběhl dobu, extrémně overperformuje. Mm-hmm. A nemyslím v letošní sezóně, ale ta minulá sezóna není standard Newcastle a není to standard na ty hráči, který mají. To je jako extrémně jakoby nebo víš, jako ani v tom nejlepším snu nikdo nečekal, že se mu povede do top 4. Nikdy. A za mě ani na to neměl hráče. A jasně, nějaký hráči přišli teďka jako v létě. Otázka, jestli bylo správný investovat třeba tolik peněz do toho Tonaliho. A teď vůbec nekoukám na to, že samozřejmě to se stane, že nebo nemohli vědět, co se týče toho trestu se sázením. Ale otázka, jestli já bych to osobně investoval prostě do pravýho křídla. Jo? Když budu jenom řešit takhle. Ale to je jenom jedna z mála věcí. Ale obecně ten kádr je extrémně úzký a za mě je spoustu těch hráčů extrémně přeceňovaných. Protože kdyby odešli jinam, tak to prostě spoustu těch hráčů budou úplně průměrný. Mm-hmm. Takže já si nemyslím, že třeba jako u Ten Haga tu změnu nechci. A jenom z toho pohledu, že už jsem úplně zoufalý a nechci zase měnit někoho nového a zase si zvykat na někoho nového. Ale u Newcastle jsem přesvědčený, že Eddie Howe dělá jako skvělou práci. A že jasně letos prostě nemají dobrou sezonu, ale vzhledem na ty zranění a na tohle všechno, tak podle mě prostě není možný s momentálním Newcastlem dávat pravidelně top 4. Podle mě to prostě není možný. Top 4 asi není možné, ale... Ale vždyť on tam hrál s hráčema. Ne, to je samozřejmě špatný, jako jednoznačně, že to je špatný. Ale fakt měli hodně zranění a klíčových jako hráčů, ale vím si, že on udělal z hráčů, který tady hráli o sestup a byli poslední v Premier League, tak to jsou se 70% ty stejný hráči, který pak vyhráli top 4, jo. Víš, a řekl bys někdy o Sherovi, že to je hráč, to je prostě top stoper, by si v životě neřekl předtím, než tam přišel Eddie Howe. A to je spoustu, Almiron, jo, to je spoustu, Joelinton a spoustu těchto hráčů. Aktuálně teda prostě... Anthony Gordon drtí Premier League. No, Anthony Gordon, teď jsme se smáli, když měli do Chelsea. A kdyby šel do Chelsea, tak vyhoří ten týpek, totálně. Mm. Už by tam teďka nebyl, že jo. No a co se týká toho dlhodobého, jak se pově, směrování klubu, že myslím, že to je to práve orechové pre budovanie fakt top týmu, pravidelne, proste koncepcia, účasť v Lige majstrov a podobne? S Eddiem Howem. Jo, ja viem, tohle je fair otázka. Tohle je fair otázka. To asi řeknu, no vlastne neviem. Je to hrozně složitá odpoveď, že ja si myslím, že kdyby šli jako jiným manažerem, ktorý by třeba rovnou zkoušel tu Guardiola cestu, nebo i Klopp, prostě a Arteta, teďka vlastně všichni to hrajou plus minus. Mm. Tak prostě oni na to nemají hráče a potřebují hrozně jako moc peněz. Ale mohli by to už jako profil, ale mohli by to už jako profilovat aspoň, víš. Jako možná jo, ale jestli není lepší udělat to stylem, jako to udělal Klopp, víš, že na začátku tam taky všichni běhali jak magoři. To bolo, a pak postupne skoro, to mienil. Sa to nezdá, ale to už bolo skoro 8-9 rokmi, ktorý bol tiež ten futbal trošku iný, vieš? Ja viem, no. Víš, on taká myšlienka, že či by napríklad taký... Není to špatná Dezerby, myšlenka, ako vôbec. Dezerby, no. Napríklad v Newcastle, vieš? Ale kámo, vieš, taký ten Dezerby je totálny overhype, že jo, ty vole, kde je ten Brighton ako reálne? Je pravda, že je asi aktuálne trošku overhyped. Ale na druhej strane, keď sa pozrie na ten rozpočet, ktorý má, na to, koľko hráčov mu odchádza v porovnaní s takým Eddiem Howem. Ne, to vieš... jo, kámo, ale v čem je lepší než, kurva, jsem zapomněl jméno, ale co tam byl před ním? Potter. Pak. Jo, jako v čem, jako tam není jako nějaký extra posun oproti Potterovi, jako co se týče umístění, tak je to plus minus furt stejný, že jo? Tak on tam Potter, Zerby tam hlavně urobil tu druhou polovicu sezóny. A Brighton vystrelil, ale vlastne teraz
tej druhej vlastně na tom podobně jako zapotrá, boli jako obvykle. No právě, za mě to prostě není jako, že by si řekl ty pičo, a Potter prostě přišel do Chelsea a byl v píči úplně, že jo. No, ako, ale zase do akej Chelsea přišel, hej, to zase povedme si úprimne, hej, že ta Chelsea byla trošku rozvrátená a tiež tam išli raz to, raz tamto a vidíme, že ani Pochettino s tým nejako zatiaľ si nevie dať až tak rady, aj keď je tam nejaký možno nejaký zase posun, ale to zase budeme to hodnotiť teraz, posun pre do 3 zápasy a bude Pochettino zase všetci vyhadzovať, čiže ho sa tak veľmi ťažko hodnotí, ale vieš, aspoň to nejaké smerovanie toho týmu, že proste ten Brighton ide aspoň nejako, ale oni nemajú dlhodobú ambíciu byť pravidelne v top 4 alebo niečo, že tam to je skôr by som povedal také, že obdivuhodné, ale u Newcastle proste, ja neviem, teraz príde, neviem, zima, uvidím, čo teda ukážu na prestupáku, príde ďalšie leto, zase nejako posilní a tam už potom budú musieť byť, akože, ako relevantná otázka, že vlastne kam ten tým smeruje, či toto je ten spôsob, ktorý by sa mali uberať a či vlastne zistíme, že to vlastně ani nie je správný smer, lebo tak se to začíná. No a jestli to náhodou nebude postupně, víš, jestli to nebude postupný proces, protože třeba Tonali není hráč, kterýho bys řekl, že patří do stylu Eddieho Howea. No ale už se právě začíná objevovat také věci, že v té Premier League, hej, jak tam nastoupil, tak jakože no, že nie je až taký dobrý, že prostě nie je to vysloveně fakt ten druhý Pirlo, jak se o něm někdy v Taliansku rozprávalo, hej, že má tam prostě dost velké technické problémy. Hej. Chápeš? Na první pohled to tak asi nevyzerá, ale no, druhý Pirlo to asi nikdy nebude. Chápeš ma? No jasně, tak Pirlo je jenom jeden, že jo, ale obecně podle mě je to styl hráče, který vlastně je to, víš co, když se podíváš na Longstaffa, Joelintona a potom na něj, tak tak je to úplně. Ale či to právě není taky len predsudok náš, víš? Že tento Nali prostě přišel z toho AC Milano a tak, ale že vlastně to nie je až taký upgrade, čo sa týka nějaké technické vyspelosti. To je taký můj akože iba, akože pocit alebo pohľad, no ale ja fakt keď vidím, že akože, aké týmy sú vlastně úspešné aktuálne vo svete, aký predvádzajú futbal, tak či vlastně toto je pre ten Newcastle to práve orechové, či už proste ten Eddie Howe nedal všetko tomu Newcastlu, že proste fakt, ktorý ich zachránil, dovedol tam nejakých hráčov, všetko nejakí mladí futbalisti, zaujímaví a že vlastne tá jeho etapa, poviem toho, teraz neviem kto v City, myslím, že tam začal Hughes trénovať to City, keď kúpil Shake a potom tam vlastne prišiel, myslím, že bol Mancini druhý, ak sa nemýlim, potom Pellegrini. Myslím, že jo. Jo. Asi takto nejako to bolo. Či práve už nejaká tá prvá etapa Eddieho Howea neskončila a či by to fakt nemal teda prevziť niekto iný, lebo u Eddieho Howea, aspoň zatiaľ, čo sme tak svedkami, asi nemôžeme očakávať nejakú zmenu. No, toho, ale futbol, to ne, no. To ne, no. Ja neviem, ako sme hovorili o Newcastle, o tých hráčov, že no, príde prvá etapa, potom príde druhá etapa hráčov, že prv sa budú kúpať hráči do Európskej ligy. Vieš, také tie etapy. Tak či práve sa nechýlime, alebo nemali by sme sa chýliť ako koncu tej manažérskej. Že fakt akože Eddie Howe super robota. Urobil si, dostal sa nás do Ligy majstrov, mali sme náročnú skupinu. OK, nehrali sme až tak dobre, ale proste niečo si sme tam akože uhrali. Porazili sme Paríž, dali sme im štvorku. Ale že treba urobiť nejaký ďalší krok s nejakým manažérom. Nehrám, že to musí byť opäť nejaké veľké meno, ale proste možno niekto úspešnejší, možno niekto s nejakým lepším životopisom. A nie, to sú také moje také pocity, ktoré podľa mňa by sa mohli a podľa mňa aj mali akože zvažovať, či už skutočne ten Eddie Howe nedal všetko tomu Newcastle a ten Newcastle musí urobiť nejaký ďalší krok v tom, aby boli teda dlhodobo úspešní. Ja to nevravím o tom, oni môžu vyletieť, oni môžu byť ďalší rok tretí, môžu byť druhý, ale či dlhodobo ten futbal, ktorý sa predvádza aktuálne v Newcastle, či je udržateľný, že proste ubehať všetkých k smrti, či toto je tá cesta k úspechu, no neviem. Ja no hlavne ono, no, ale ja súhlasím s tým, co ako říkáš, ako není to vôbec špatná myšlenka. Na druhou stranu, ja bych to minimálne zkusil proste i s tým Edim proste postupne ten styl jakoby měnit. Ale veš, to Eddie musí chce ten štýl zmeniť. Veš, toto je ten problém. Tak ty tam můžeš mít taky sportovního ředitele, že jo, který ti může kecat do toho, že
jakým stylem tak ale začal chce vidíme, ten klub nějak profilovat. No ale začal vidíme, že to je skoro taková podpora Eddieho Howe. No. Jinak Kellya píše na Discordě, že nie každý musí jít jako Pep, aby to bylo dlouhodobo úspěšné. Ako ja s tým súhlasím, že nemusí byť každý proste Pep alebo Arteta a podobne, ale aj keď sa pozrieme na futbal nejako dlhodobo, tak vždy tu bol nejaký prúd, ktorý bol isté obdobie úspešný. Hej, že proste neviem, bolo tu, ja neviem, totálny futbal, bol tu taký futbal, taký futbal, taký futbal, vždy tu bolo niečo. Potom síce na ten futbal sa vždy vymyslel nejaký antifutbal, akože nejaký futbal, ktorý potom akože dokázal prekonať, alebo sa ten futbal niekde posunul, ale mne nepríde, že to, čo aktuálne predvádza ako Eddie Howe, že by toto malo byť tým ďalším prúdom. Je to príde, že to je také skôr zastaralo proti tomu, že kam ten futbal smeruje. Hej, že kým neviem, manažer ako Guardiola alebo nejaký iný, taký možno aj menší sa snažia nejako ten futbal možno potom posunúť ďalej, hej, a niečo vymyslieť nové, tak mne príde Eddie Howe, že je proste ako keby dva kroky pozadu. Hej, že on neprináša toho, nesnaží sa vymyslieť niečo nové v futbale, ale, alebo ani nesmeruje tam, kde by ten futbal mohol ísť, pretože podľa mňa už sme tu mali to obdobie toho, že ideme všetkých ubehať k smrti. To, také obdobie tu už bolo. Hej, že proste no. možno bolo aj úspešné, ale pred pár rokmi a nemyslím si, že bude úspešné teraz. Ale to sú iba také moje myšlienkové pochody, ktorými tak mi celkom prišlo fajn sa zaoberať. Takže neskôr príde ne, práve, to, že... Sú to dobrý pointy, no, nie to určite ako od veci. No práve. Takže asi tak, no. Ja som sa prikladám skôr tomu, že možno Eddie Howe, že už nie, že už stačilo. Uvidíme, ako si teda budú toho nejakú hodinku hrajú s Liverpoolom 1.1. Vy to počúvate už asi trošku neskôr, takže vy možno už aj viete, ako to dopadlo. A možno tie hlasy o vyhadzové Eddieho Howea ešte vlastne silnejú. A kto vie, možno aj vyhodili. No a poďme ešte... A nebo porazil Liverpool. Alebo možno porazil Liverpool. Alebo možno porazil Liverpool a niekto mi to pekne dá vyžrať, že vlastne aj on s tým v úvodzovkách zastaralým futbalom porazil Liverpool. Hej, a že možno je to správne to, ako hrajú. Uvidíme teda. Ja som teraz zastancom toho, že skôr teda to dlhodobo úspešné minimálne v Premier League nebude. No a samozrejme nemôžeme sa zastaviť ani pri Chelsea. Tam je to strašne náročné hodnotiť. Priznám sa. To je neuveriteľné, že oni ako skáču, že my sme ich chválili, potom získali úplne sériu prehier a už sa opäť vravelo, že Pochettino out. Teraz sa zase vyhrávalo cez Vianoce. Už to je opäť super. Do toho je to vlastne podporené návratom Nkunku a rôznymi ďalšími návratmi, nájdením formy Maduekeho a tak ďalej. Luky verí, že Pochettino je ten správny, že už ukázal, že on teda bude ten, ktorý nakopne to čil. Na to je hodně brzo teda. No práve, nie? A to je sakra brzo, jako to podle mě. Jako určitě nevíme, že by nebyl správný, ale zároveň určitě nevíme, že by byl správný, jakože... To hrozně mení, ty vole, to je neuvěřitelné. Úplně, jako samozřejmě ta sezóna jako celé, když se na to podíváš, tak je to hrozný. Mm-hmm. Tak je to prostě těžká tragédie, oni jsou i za United, to je jako... Oni jsou ještě horší. Ale už iba 3 body. No, ale to je jedno, ale i jakože víš, že jsou furt za náma, což je jako šílený. Vem si, jak my jsme v prdeli a oni jsou stejně za náma. To United má 9 prehier v této sezóně, z 20 zápasů 9 prehier. To je masakr, ty vole. Tak každý druhý zápas prohrajou. No. A to ještě nesmíme zapomínat, že ty ostatní nejsou výhry a jsou tam i remízy. No, iba jedna remíza, iba jedna. No, čiže to vlastně tak pol na pol, že vlastně jeden zápas sa vyhrá a další se ztratí. Vyhrá, ztratí. Většinou vyhrá, prehra sa stejda. Jo. No, je to crazy. Ano, každopádně k tý Chelsea, tak... Podle mě na to hrozně jako brzo, teďka jako nic nevíme, zároveň stejně jako United by mi vůbec nedávalo smysl vyhazovat prostě Pochettina, protože už se tam zkoušeli zase ty vole několik manažerů a furt jsou stejně v ovnech. Takže podle mě taky potřebují nějakou stabilitu, já si myslím, že to je podobný jako u United, že prostě potřebují nějakou stabilitu a od toho se odrazit. A přijde mi to jako lepší, takže já jsem určitě tým Pochettino in jako jednoznačně. Mm-hmm.
tím nechci říct, že bude ten správný, že určitě, že s nima vyhraje titul a tak dále, ale minimálně teď, tak určitě si nemyslím, že by bylo rozumný ho měnit. Jeden čas silně nehlásil jeho odchodě, teraz možno na chvíličku nám zavral všetkým ústa. No. Že možno... ale já bych ti odpověděl stejně i po té série těch proher. Víš, že to není teď, že kvůli tomu, že párkrát jako vyhráli, ale spíš asi nemyslím, že je to trenérem. Víš, že to je takový to jednoduchý řešení, nedaří se tím, tak vyhodím trenéra. Mm-hmm. No, na druhé straně argumenty proti byly také, že tam nie je vidno, že nějaký herný progres, že prostě rozhodnutí, které byl Pochettino, či už to bylo jen s Mácerom na pravom krídle, alebo já nevím, že prostě stále vlastně nenašli jak to povedať, nějaký kľúč na ten hlboký blok súpera, že tam prostě stále chýba nějaký, poviem to, ofenzívny automatizmus, aj to sa riešilo. Je strašne veľa vecí, ako hovorí určite aj v neprospech Pochettina, čo týka nejakých rozhodnutí a vecí, že tam vlastne nevidno, lebo my sme to rozoberali vlastne niekedy v októbri, že OK, že Chelsea tak vyzerá, alebo javí sa, že tí súperi, ktorí chcú hrať prekyne futbal, že proste sa budú poráže možno ľahšie pre nich, ale že ten hlboký blok ťažšie. Máme už teraz január, môžeme povedať, ono tak stále vyzerá, že proste nenašiel sa žiadny recept, nič sa tam akože neurobilo v tomto smere. Záloha, môžeme sa baviť o tom, ako je, aké výkony predvádzajú niektorí hráči a či to je proste, nájdeme aj v tej Chelsea hrozne veľa vecí, je strašne veľa otáznikov, ktoré určite idú aj za Pochettinom, takže priznám sa, čaká nás zaujímavá druhá polka sezóny, ale aby sme nejako premostili, tak máme tu aj prestupák. Inak, ešte taká posledná štatistika, za kalendárny rok 2023 Chelsea skončila v rámci 17 mustiev, ktoré sa zúčastnili oboch sezón, teda sezóny 2023 a 2024, na 15. mieste. Čiže zostúpili by v tabuľke 17 mustiev. No jasný, no. To je neuveriteľný, ako. To je neuveriteľné. Čiže vlastne, ak to povieme takto, tak ak Chelsea nenaberie v druhej polovici takýže lepší smer, tak to môže byť akože veľký prúser pre nich. Nejaké zlepšenie samozrejme vidíme, ale skončili vlastne kalendárny rok s 11 výhrami, 12 remízami a 19 prehrami. Sezónu lepšiu ako Chelsea, alebo rok lepší ako Chelsea mali aj týmy ako Everton, Bournemouth, Fulham, Wolverhampton, Brentford, bol výrazne lepší o 10 bodov. A vlastne horší ako Chelsea boli iba Nottingham Forest a Crystal Palace. Aj tieto týmy sú, dá sa povedať, v závese Chelsea. Nottingham Forest stráca iba 3 body na Chelsea za kalendárny rok, s tým, že majú zápas k dobru. Crystal Palace stráca 4 body a tiež majú zápas k dobru. Čiže vizitka Chelsea je skutočne biedna. A ešte som spomínal týmy ako Wolves, Fulham, Bournemouth, Everton. Všetky tieto týmy, ktoré sú nad Chelsea a majú nejaké dvoj, troj až nejakých 10-bodový náskok, majú o 2 zápasy menej. Takže skutočne Chelsea skončila kalendárny rok v pásme zostupu. No to je, když to řekneš tak, tak je to úplne neuveriteľný. Že jo? No práve. Je to úplne neuveriteľné. Hovorí sa samozrejme, aby sme prešli k tomu prestupáku, aspoň na tých 10 minút, ktoré tu ešte máme, tak hovorí sa stále o príchode útočníka. Hovorí sa aj o tom, že teda Chelsea ide po Todibovi. Aktuálne taká čerstvá informácia celkom. Okay. Nejakých 50-60 minút, že by sa tam malo investovať. Tak Luky, ako nevyhnutné sú posily? Nemusí byť iba pre Chelsea, ale aj pre ostatné mužstva. Zatiaľ vidíme aktivitu zo strany Tottenhamu, ktorý teda kupuje zrejme stopéra. Vyzerá to tak, že to bude nakoniec Dragusin z Janova. Hovorilo sa aj o Todibovi. Teraz vidíme, že Todibo zrejme Chelsea. Liverpool zatiaľ pomerne ticho, United ticho. City kúpilo mladíka Echeverryho do budúcna, ten príde až koncom roka 2024. Tam sa očakáva skôr odchod Philipsa. Príchody zatiaľ ticho. A máme tu ešte potom koho? Arsenal, tam sa vždy hovorí nejako o Tolným, ale tiež pomerne ticho. Tak akú úlohu môžu zohrávať posily
v januári a no. Možná čo od koho očekáváš? Jako, tak ty posily můžou být klíčový, pokud přijdou správní hráči, že jo? Například prostě, ať už se bavíme, tak do United neočekávám, že by někdo přišel, protože nejsou na to teďka podle mě ani peníze kvůli fair play. Mm-hmm. A co se týče Chelsea, tak tam to taky bude klíčový pro Tottenham, to je naprosto klíčový posilnit, protože oni prostě nemají žádný obránce, že jo. Tak ale přichází to, jak musím to vyzerat velmi nádějně. Jo, ale zároveň... Ti hráči se aj povracají některý za chvíločku jo. Už. Jo, takže jakoby Tottenham určitě, tam ten stoper pomůže extrémně, Chelsea to stejný prostě, taky samozřejmě, že on už utratil tolik kurva peněz, že už si jako nejseš taky ničím jistý, že jo. No, a bude to další stoper. No jasně, to je... Jako já vím, že například vidíme sem tam, nevím, Colville na levé obraně, a potom, neviem, Disa si ho napravej a podobné veci, ale akože tých stopérov tam už bude hodne veľa a ešte sa hovorí o tom, že by mal prísť Todibo, vieš, akože to už je tiež také trošku na zváženie, že kam vlastne, čo ta Chelsea vlastne chce, čo viac to... ešte chce, tak to by som to mal povedať. No, no jasne. Jako, neviem, no, on, když to vemeš, tak jako Thiago Silva odejde, Chalobah odejde, ale stále tam máš ještě Colvilla, Badiašileho, no, Disasiho. Máš tam toho Disasiho, tam i Fofana, který je teda non-stop zraněnej, no. Ale minimálně ten Colville, Badiašile, že jo, tak ty co to je podle mě, jako ty jsou dost dobrý. A otázka, co ten zbytek, jako no, co jestli ten Disasi, jako já vím, jestli, víš, bude hráč do základu, nebo je to spíš jako squad player obecně, dlouhodobě. Ale stále je to nový hráč, který pošle nějakých 40 milionů, jakože zase, já vím, že ono, některý ty hráči nepredvádzají to, co se očekávalo, ale jednoducho, musíme zabudat, že vlastně drží většina těch hráčů v tom týme ani rok. A my už teraz tu řešíme, že... No tak to, ten von, ten na to nemá, ten to. Ale keď sa potrebujeme potom na nejaké iné týmy, tak tam si povieme, no, že dajte mu čas, že je v týme iba pol roka. Akože sa neočakávajme niečo, vieš, a tu prejde pol roka, rok od toho, čo tí hráči prišli a my už tu kupujeme ďalších a hovoríme, že tí na to nemajú. Ako to je šialené, ako kde sme sa dostali v rámci tej Chelsea. A ja, akože, ja súhlasím s tým, že oni potrebujú posilník a ja som to vravil, že nie všetky tie nákupy sa proste akože chytia a podobne, ale mi to príde také fakt už trošku až ako asi taký už trošku FIFA štýl od Todda Baileyho, že jo. Proste rok a tí hráči už niektorí sú fakt, že s tým nerátame, ten už teraz je zaškatulkovaný, že na to nemá a podobne a možno to fakt nemá, ale príde mi to také veľmi také zvláštne, že kým doteraz sa veľa hráčov proste bránilo alebo bráni všeobecnosti po tom nejakom roku, dvoch, ešte niektorí aj. A častokrát až tá tretia sezóna býva nejako zlomová, tak tu vlastne už po roku tu vyslovene hovoríme o Todibo, štoper, boom, ďalší, útočník, boom, ďalší. Ako útočník dáva samozrejme zmysel, ale chápe, že také, už sme to aj minulé rozprávali, že také trošku až šialené. Jo, je to tak, ako ja s tým ako naprosto souhlasím, no. A tá otázka, víš, že ty koupili třeba toho Jacksona, tak ako... Chápeš, jakoby měl být někdy on útočník jako číslo jedna, jestli náhodou on neměl být jako jenom backup striker a neměl přijít už v létě jako víš nějaký útočník číslo jedna, ale jako prostě nakonec nepřišel, no. Nebo spíš měl dobrou přípravu, tak nakonec možná nevzali, no. A nebo nebyl k dispozici ten, koho chtěli, že jo. A mě fakt zajímalo, že kde se ta Chelsea skutečně zastaví. Jo, já taky, no to u mě taky. A oni hlavně za chvíli, oni budou fakt v píči jakoby s těma penězma. Protože jasně, teď momentálně je to v pohodě na tu finanční fair play, ale oni nemůžou utrácet takovýhle prachy, aby desátý. To není možný. No jasné. To tě doběhne, protože jasně, oni to mají dobře udělaný, ty finanční fair play, jsme tady řešili, ale oni to mají dobře udělaný s očekáváním, že budou hrát vysoko v tabulce. No. Protože v momentě, kdy to nebudeš hrát, tak všechny tyhle rozpočty můžeš vyhodit z okna, protože ti to prostě k ničemu nebude v momentě, kdy budeš desátý a ty nebudeš mít ty peníze z Ligy mistrů, ty peníze z Premier League za umístění a tak dále, jo. Takže...
Ale hlavne tých hráčov to po rokoch, po dvoch môže prestať, vieš, akože baviť doslova. No jasne, ale ty ani neuplatíš ty hráče. Ty nemôžeš ani uplatiť, víš, a nebudeš moc nakupovať za veľký prachy, pretože ti to proste finanční fair play tě nepustí. Víš, tak ako teďka proste Newcastle. No. Víš, jaký je jasný Chelsea, má úplně jiný brand, mají už obrovskou značku, takže oni budou vydávat dost z marketingu, jo? Samozřejmě proti Newcastle, který v uvozovkách ve světě skoro nikdo nezná. Mm-hmm. A musí si to jméno vybudovat. Chelsea už to jméno má vybudovaný, ale i tak to pro ně bude hrozně složitý, pokud by to chtěli dlouhodobě. No. A mě by zase zajímal, otázka taká celkom dost dobrá je ta, že kým ještě minulý rok ten projekt Chelsea mohl být preveľa, jakože hráčov zaujímavý, že proste istota, dlhodobý kontrakt a niečo, mladí hráči, fakt to tak hýbalo futbolovým svetom, tak otázka je, ako bude vlastne Chelsea ešte populárna destinácia túto zimu, poprípade ďalšie leto. Ako išli by ste do týmu, ktorý sice má veľké meno, ale skončili dvakrát po sebe, neviem, minulý rok bola Chelsea 12, teraz budú možno 8 alebo 9. Akože ono sa to nezdá, ale aj tá sila Chelsea podľa mňa bude tak postupne klesať. No pokud budou mít takovýhle výsledky dlouhodobě, tak to je jasný, že jo? No, takže... Může, víš, my říkáme s United, že jsou 10 let v krizi, ale to znamená, že jsme okolo 5. místa třeba. Občas no. 3., občas 4. No právě, že nějaký tam taky ten, aspoň nějaká taká ta šanca, nádej, top 4, dokonce i druhé místo bylo, ale keď jo, Chelsea bylo bude pokračovat... Jo, bylo tam 2., 3., no, takže jako... No, keď Chelsea bude v tomto pokračovat, tak to samozřejmě schytá aj tento akože aspekt, že už to nebude také, že my si tu vezmeme každého wonderboya, ktorý je na svete, ale že už jo. Možno aj oni trošku budú zvažovať, že preboha, tak tam nejde, však oni akože 2 roky sú 10. Akože čo tam chcem jako robiť? Ja bejt nejakým z tých talentov, tak ja do Chelsea 100% nejdu. A to není o umístění, ale to je o tom, že oni nakoupí všechny hráče, koupí vole 15 záležníků a je jasný, že se všichni nemôžou prosadit. No jasné, ja s tým súhlasím, absolútne. To je absolútne nelogický, to je akoby... Je to absolutně nelogický. No. Jako myslím i pro ty hráče samotný. Určitě ano, jako určitě ano. Já s tím souhlasím. A jednak aj musíš na to pozerať tak, že je tam už strašně veľa těch talentovaných hráčov. Nie každý možno dostane šancu, někdo možno viacej, někdo méně, někdo možno iba pár zápasov, který musí zažiariť. A už to je náročné sa tam prostě presadiť. Náročné sa presadiť, takže... Samozřejmě nějaká práce s mládežou a podobně. I ta fluktuace těch hráčů je obrovská, že jo? No jasné. Nemá žádnou jistotu, abych tam, jako do čeho bych nešel ani jako mladý hráč. Momentálně bych tam fakt nešel, no nešel prostě, no. No momentálně nie. Já bych som asi počkal, když jsem to trošku tak preriedí, alebo ustáli. Jo. Hej, ale teraz asi už těžně, no. Takže uvidíme, čo... Je to fakt zmatek teďka, no. No, dost velký zmatok. Určitě Chelsea budeme robiť podcast. Vlastně já se teraz presúvam do Slovinska na mesiac. Čiže tento týždeň máme rozkecáno a ďalší týždeň už klasicky pôjdeme podcasty, rozkecáno a tie tímové, pozbudú aj tie ceny. A myslím, že podcast o Chelsea s Ľubom bude jeden z tých prvých, ktorý urobíme, lebo Ľubo už tiež stráca život. Minulé sa už akože, ako sa povie, prekonvertovať na fanúšika Aston Villa. Samozrejme trošku to, s humorom. To konvertujem všichni, ty vole. No, za chvíľu všetci. My by sme to tiež mali zvažovať. Takže určite bude podcast aj o Chelsea a o ďalších. Takže na Hero Hero vlastne budeme aj streamovať zápasy, Premier League opäť, ale aj tie veľké, potom február Liga majstrov. Choďte tam. No a ideme teraz vlastne na Hero Hero verziu podcastu, kde nás teda čaká nejaké špekulácie. Máme tam opäť veľa voľných hráčov, ktorí vlastne už môžu vyjednávať. Máme tam kontrakt Ancelottiho, máme tam nejaké done deal už a máme tam aj prvú posilu januárovú pre Barcelonu. Takže toto nás čaká ešte na Hero. Yes. Takže tak, díky všem. Šťastný nový rok a yes, vidíme sa zase za týden. Tak ahoj. Čaute.